ľudové tradície dolnozemských Slovákov, hudba, spev, kroje, vzorky a motívy učarili Hajdušičanovi 18-ročnému Vladimírovi Hraškovi. Už od malička bol folkloristom, horlivým zberateľom starožitností, hudobníkom, hrá aj na husliach, aj na hrebení a je aj milovníkom ľudového odevu. Keď som sa začal so starkou mojou rozprávať, opýtovať sa ju, ako bolo, keď ona bola malá od malička, tak som sa ja opýtoval na veky všetko. Ona mi vyprávala aj po 4-5 hodín o tom, tak sa cítim, ako keby som prežil aj jej život a naďalej žijem ešte môj. Tak všetko sa to pretvorilo do voľačoho pekného. Hovorí, že sa takmer všetko naučil od svojej starej mamy, 85-ročnej Evy Mikulkovej. Prostredníctvom jej rozprávok a zážitkov Vladimír sa stotožnil s minulosťou starých otcov. Rozhodol sa, že svoju dedovizeň treba zachovávať a chrániť pred zabudnutím. Staré hajdušické obyčaje tak ožívajú v jeho choreografiách. Aj spievam, aj hudiem, aj tancujem. Odskôr som začal sa baviť aj choreografiom, aj vecmi. Znamená, že rozpýtujem sa o folklóre, o starých tradícií, ako bolo voľakedy. Ešte keď moje starkina mama boli živá, aj všetko, ako sa mení doteraz. Minulý rok som s dievčatami, bolo ich 10, robili sme choreografiu. Volala sa Na rohu pri Stuničky. To najprv bola ako štilizovaný tanec a už potom keď som sa zovaral s jednou ženou, zbadal, že to boli ako elečke. A elečke bol jeden starý obyčaj, keďže už začal pôst, že dievčence nechodili na spev, na tanec, lebo už začal smútok veľký od smrtej nedele, takže potom ani nespievali, ani nič, a potom chodili voľade, bežali od domu a potom sa elečkali a tam tak tancovali a spievali. Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe nenašli, lebo ak ma tu nájdu, vezmu mi karabín aj šabľu. Vladimír sa najnovšie venuje dizajnu šiat, rekonštrukciou starých krojov a podrobne si študuje ich pôvod a podstatu. Pritom mu pomáha suseda, krajčírka a výšivkárka Folčanová. Vezmu mi, Anička, aj teba, čo ja budem robiť bez teba. Poviem, že ja otcovi nak mi on kolísku zhotol. Ona bola nazbierkaná na faltana a nosila sa tak po dome. Je to cicová geceľa a potom som ju ja prerobil. Hor som ju urobili ako čo bolo aj voľakedy. Znamená, hor je ciguvanvo, nie faltanvo, tak je lepšie aj vyzerá, aj lepšie pada na untroche. Mojej kamarátkinej prastarky geceľa, Vidajna, čo dostala od jej mamošky. A toto sú teraz teda, tu mám takúto geceľu, malú za malé deti, napríklad keď išli k úspovedi. Tu mám starkin Vidajný kroj, tento čierny. Vo mne taký špecifický pre Hajdušicu. Má takto tieto čipky, čo idú do kruhu, aj túto krágňu, takú peknú. A takto, ukážem, že dolu. Má falty tieto podobne pre Hajdušicu aj pre Janošik.
čo sa dajú na šate. Toto sú už parádnejšie kroje. Toto sa brokátovie kroje alebo atlasovie. Takýto kroj po mne vyzerá napadinsky, ale nosili aj u nás takýto taktiež. To už v nejakej novšej dobe. Áno, to už keď tu po druhej svetovej vojne. Áno, takto. Toto je už môj kroj, ktorý som ja improvizoval. Dostal som túto starú vyšívku, ktorá je vyšívaná na drobnú. A urobil som to jednoducho s tou enou ženou, aby vyzeralo ako majca a ako košeľa. Jeho som dal do svetliho, väčšinou bolo bielo a toto vyšívano, toto sa kroje s predkom a na jeho som dal svetlo, aby lepšie to voľako odznelo. Ale myslím si, že si aj voľa kedy nosili takvo. Tento kroj som si ušil, pretože moja starka a môj starky, keď sa vydávali, starky mal vyšívanú čiernym košeľu, aj starka oplecko čiernym. Taktiež večer, keď sa už prezliekla, mala čierno isto. Takže ušil som si aj ja. Starka mi dala jeden materiál, starý, ktorý ona merkovala. Je to veľmi pekný materiál, tak som si ušil aj takú košeľu čiernym vyšívanú. Mám ešte jeden kroj. Je to detviansky kroj, ktorý som si ja improvizoval. Nie baš istý, ale aspoň tak má tie gatie široké. Aj hor má tú košeľku, čo je veľmi krátka. Pa je to pekne tak, ako on čo robí stvarne, on chce. Aj spieva, aj čo stvarne, on je veľmi zainteresovaný za to. Chodí Pekne je to. Aby sme tu jedno večer sedeli po 12. My spievali, ja aj on. Žiaľ, žiaľ, veľký žiaľ, už ma frajer zanahal. Rozpomien sa na tie slova, čo si sľuboval. Všestrannosť a láska k ľudovému dedičstvu neustále ovplyvňuje srdce tohto mladého muža, ktorý priložil ruky k tomu, aby kroje a historky našich otcov z Hajdušice nezanikli. Nikdaj nezruší.